Takže čaute, zdravím vás Tomík a vítam vás pri ďalšom videjku z Minecraftu. Ako môžete vidieť, tak nič sa to nezmenilo, iba že mám tu zase jednu torčku, jedna mi ostala. Lebo bol som trošku akože na obhliadke tuto. Aj som si týmto spravil tuto jeden taký neviem ako by som to povedal, taký chodníček okolo. Že ideme sa vydať. Ja mám iba jeden krompáč. Doriti. Spravím ešte jeden. Tak. A ideme sa vydať, mám tam jaskyňu. Teda aspoň to taký kúsok jaskyne. Nebol som tam ešte, iba som bol, že proste na obhliadke iba okolo. Takto som si podával torčky. Že podľa torčiek tade pôjdeme. Tento diel hrám asi tak hodinu potom, čo som nahrával ten ďalší diel, teda ten prvý diel. A sakra, a tu sú torčky, super. Som nahrával ten prvý diel, takže moc som nehral za kamerou, malinko, asi tak pol hodinku. No a toto je, takže ideme tam. Je tu uhlíčko a to je na začiatok nedobré, potrebujeme uhlie a potrebujeme železo na začiatok, aby sme sa trošku rozbehli. Takže tak, nemám čo hovoriť viacej, iba že nová séria bude, nová séria novej hry teda, je to Far Cry 4, už ju mám nainštalovanú, len sa pustiť do nahrávania. To bude v HD, to nebude vo Full HD, pretože môj úžasne rýchly počítač to nezvláda. Fakt. Dobre, a to je asi všetko. Z tejto jaskyne, alebo čo? Ešte tuto je trošku uhlíčka. Kriste, pane. Je tu toho dosť toho uhlia. Som buchol asi do mikráku. Trošku, iba tak little bit. Zase neviem, kedy som začal nahrávať. Nahrávam, dajme tomu 3 minútky. Takže aby som presne vedel, že kedy skončiť. Lebo ja fakt neviem, nikdy si nedám, že kedy som začal nahrávať a potom čakám pol hodinu. Proste tak. Hovoril som, že chcem nahrávať aj príbehové hry, ako je Mafia 2 napríklad. Už som nahral 46 minút Mafia 2, ale proste v polke sa mi to celé posralo, to video, a ďalej mi to nechcelo prehrať zvuk tak, ako má. Takže, a zvuk je tam dosť dôležitý. Tu je ďalšia. A zvuk je tam dosť dôležitý, takže ja sa rozhodol, že to teda nevydám. Prečo? Tak natočím to odznova, hej, prvý diel, sice, no ale aj tak už viem, o čom celá Mafia je, takže viac menej to budem natáčať iba pre vás. To je taká novinka, čo by som chcel povedať. A že mám jedného odberateľa, čo som veľmi rád, že mám aspoň toho. Bo... Pierka, meso. Sakra, ale vy nič nevidíte. A ja nemám pri sebe paličky. Je tu železo. Budem vám to komentovať. Takže železo máme pred sebou. Máme pred sebou teraz diorit. Teraz máme pred sebou adenis. Ja iba zoberiem toto železo. Pozriem, čo je tu ďalej. Ale nič tu ďalej nie je. Čiže môžeme sa vrátiť hore. Naspäť. Ja som zobral iba železo a už vidíte niečo, super, juhu. Oj, začal mi hučať počítač. Ešte pozriem sem, či tu niečo je, ale očividne tu nič nie je. Dobre, máme už železo, máme ho 5, to zatiaľ stačí na začiatok, hej. Ja si trošku ešte tuto nasekám trošku normálneho dreva
A síce toho džunglového a zoberiem si tie cocoa beans. Cocoa beans. Beans, cocoa beans, cocoa beans, ej. Cocoa bitches. Cocoa bitches? To by mohlo byť zaujímavé. Aspoň tento džunglový strom jeden. Aspoň aby som mal nejaké drevo. Lebo drevo potrebujete v Minecrafte veľa. Tuto mám 3 toho džunglového. Tu je ďalšie mäsko. Tak si zoberiem ešte viac, aspoň 10. A spravím si tam takú po. Super, mám ho 10. A zoberiem si, tuto je cocoa beans. To je všetko? Super, 2. No teda 6. Ja poviem tuto po tých torčkách, lebo tu som videl... A tu je ďalšie. Zase mi laguje aj tento Minecraft. Ja neviem, ako to urobiť tak, že proste bude vám brať viacej z rámky. Ako vidíte napravo, čo máte, lebo mne bere memory, mi bere 20%, síce z 1 giga, hej, ale chcem dať, nech si bere 2 giga aspoň. A inak vidíte, že to je všetko na Full HD, HD Radeon a Intel Core 7. Počkaj, tady je to. Koľko mám tých cocoa beans? 9, to stačí. Je ocelot, ale ja nemám ryby, sakra. Už sme tu, nie? Toto je náš strom. Hej, toto je náš strom. Jupi, ideme. Poďme rýchlo, prosím. Dobre, super. Tak, toto drevo si trošku... Tak. Potom zoberiem si toto džunglové drevo. A zasadím si sem tento cocoa beans. Tak, to stačí úplne. Ja si zoberiem, ešte si, tu idem trošku hliny. Na čo ti je hlina? Na čo bereš hlinu? Ja vám hneď ukážem na čo. Aj si trošku semiačok, už asi viete na čo. Teda, keď si berem semiačka, semena, berem si semeno. 50 Shades of Grey. Koľko mám semiačok? 3. Ešte si poďme sem trošku. Tu by som nespadol, lebo to by nebolo dobré. Sakra. Prečo mi to tak seká? Ja neviem prečo, fakt diváci. Dobre, mám 4, to mi zatiaľ stačí. Ale nemám kýblik. A sakra. A nemám vodu. A sakra. Neviem, kde je tu blízko nejaké jazero. No jedine tam bolo. Takže asi sa dáme výpravu. Počkať, ja si sem... Ja si spravím takto pece. 2 furnace. A dám si sem takto túto mäso a túto iron. No. Si dám sem. Jungle si dám sem. Dobre, ja si sem spravím také mierne políčko. Tuto. Dám si tam cestu z toho. Takto do stredu. Iba. Tak. Idem si spraviť... Ja to potom spravím určite lepšie, to sa nebojte. To spravím takto motičku. Bude to síce rásť, ale pomalšie. A ja to spravím ešte takto. Lebo ak viete, tak keď chcem zasadiť toto,
keď to vyrastie, tak to potrebuje jeden blok takto vedľa seba hliny. Takže tak, aby ste vedeli iba. Dobre, mám mesko. Iron ingoty mám. Super. Máme takto. Mám ešte mám coal. Mám dosť coalu. Na začiatok stačí. Koľko mám toho? 7. No, spravím si to a donesem si sem vodu. Spravím si takto 2 kýbliky a idem si po vodu. A rovno si môžem aj nejaké, ak mám stringy, super. Takto a spravím si z tohto džunglového, spravím takto styky a spravím si fishing road. Toto si dám preč, toto nepotrebujem, no zoberiem si takto cobblestone, spravím si nejaké bloky. Tak a ideme tam k tomu a ideme tam nájsť nejaké ovce. Zobral som si s sebou? Nezobral, budem ich musieť zabiť. Už sa mi nechce vrácať hore. Zoberiem si jej ocelot. A môžem mať z toho mačičku. A vlastne nie je to až tak ďaleko. Strašne veľa tých ocelotov. A uvidíte, keď ho budem hľadať, tak tu nebude ani jeden. Zákon schválnosti. Mám vypnutých mobov. To ešte teraz upozorním, že mám vypnutých mobov, pretože chcem trošku aspoň na začiatok niečo. Super. To si trošku kravy pozabíjam. A zoberiem si hneď tú vodu. Dobre, to dám do inventára. Aby som to niekde nerozlial, alebo čo. To už nechám v inventári. A idem ešte pozrieť tuto. To sú iba kravy. Ale ja chcem ovce. Dobre, tam stade sa vracať. Super, tu je ešte mäsko. To si zoberiem. Aj tu. Aj pierka sú tu. Veľa mäsa, aj veľa pierok. Super, aj vajco. Hej, vajco. Ja si ešte poberiem takto hlinu, aspoň stack, alebo stack aj niečo, lebo to potrebujem teraz. Na začiatok. Tam si chcem spraviť taký žlábek a do toho si naliať vodu. Mať tam nekonečný zdroj, určite. To je bezpodmienečné nekonečný zdroj. Sakra, buchli dvere. Koľko mám? Taká jedna. Ešte tuto aspoň toto trošku zbúram. Aby som mal veľa hliny, aby som potom nemusel už nikde chodiť. Koľko mám? Super, tak aj 40, to mi úplne stačí na začiatok. Ďalšie vajco. A ideme domkov. Potom ja si spravím lepšie, určite nejaký, ja si spravím lepší branch mining si spravím, určite, pretože to je dosť akože dobrý aj akože dosť dobrý prívod samozrejme kameňa, pretože to budeme veľa kopať do zeme. Aj dosť dobrý akože na suroviny, že dosť surovín nájdem. Bože. Kde mám dom? Aha, toto. A ja som si chcel aj trošku celkom dobre to rastie.
Dobre, ja tuto spravím taký menší taký žlábek. Jedem sem. A tuto si takto ešte... Tak. Aby to nejako vyzeralo. A sem si nalejem tú vodičku. Aby som mal, tak to bude mať nekonečný zdroj, hej. A moment. No. Tak, toto iba som potreboval. Tak, teraz si už tu môžem naberať vodu. Pardon, že som nič nehovoril. A hop. Tak, a už mi to bude hydratovať. Tu si naberem. Takto. Tak, ja si ešte, ak mám toho málo. Toho jungle. A tak 10. To mi do toho stačí tuto. Sakra, jeden. A to je jedno. To nevadí. A teraz keď sem dám vodu, tak mi to bude hydratovať. Mám tu ešte tak si takto dám. Tak, výborné. Dobre, milí diváci, ja to pre tento diel ukončím. Ja pevne verím, že sa vám tento diel páčil. Ak sa páčil, nezabudnite zanechať like, po prípade odber. Ja si idem trošku ešte túto poupratovať a trošku niečo nasekať. Tak. A v budúcej časti by som to chcel prepojiť s tamtým stromom. Tu by sme si spravili schodíkmi alebo tak a proste tam by sme hore mali niečo, nejakú miestnosť. Dobre, ale to uvidíme v ďalšej časti, takže ja sa s vami lúčim a idem natočiť ďalšiu časť. Takže čaute.